Rok 2022 je za nami. Ste spokojní? Nemyslím so mnou, myslím so sebou. O vás tu celý čas ide. Než si pozriete celé video, chcem, aby ste sa na chvíľu zastavili a ohliadli sa späť. Aký bol váš rok 2022? Aké máte pocity? Išlo všetko podľa vašich predstav? Aké zážitky ste nazbierali? Akých ľudí ste spoznali? Nové miesta? Menšie alebo väčšie úspechy? Prídete si po celom roku o niečo múdrejší alebo silnejší? Aj keď končím tento rok chorý, možno to počujete na hlase, ospravedlňujem sa za to, ale mám myšlienky a zranený, som veľmi šťastný. Práve vďaka pauze od toho, čo milujem, mi to celé došlo. Bol som príliš zažratý do makania, aby som videl väčší obraz. Ako sa povie, občas pre stromy nevidíme les. Tento rok sme dokončili jednu z mojich najväčších misií, o ktorú som usiloval, odkedy som začal cvičiť a točiť pre vás tieto videá. Než vám porozprávam o mojom roku 2022 konkrétnejšie, chcem vám povedať niečo dôležité. To, ako vyzeral váš posledný rok, nie je žiadna náhoda. Mnohé veci, ktoré sa dejú a trápia nás, ako politiku, vojny alebo pandémiu, možno neovplyvníme. No stále je tu veľké množstvo drobnejších, no o to dôležitejších vecí, ktoré máme výhradne vo svojich rukách. Náš dennodenný život. Aj keď sa to nezdá, váš život sa vám nedeje len tak sám. Svoj príbeh píšete hlavne vy. Aj keď sa niekedy môžete cítiť bezmocne, vždy dokážete zmeniť viac, než sa na prvý pohľad zdá. Je to o maličkostiach. Čo je nové a aké sú ciele na rok 2022? Vaše aj moje malé denné rozhodnutia doteraz formovali a formujú ďalšie sekundy každého jedného dňa. Dokonca aj teraz, keď sledujete moje video a premýšľate nad svojim uplynulým rokom, dávate smer svojim ďalším dňom. Sranda, že? Alebo skôr sila? Celé sa to nabaluje ako snehová gula a vyvíja. Jedno rozhodnutie za druhým. Vyvíja sa to k vašim snom a predstavám? Mohlo by to byť lepšie? Urobíte niečo vedome? Inak v 2023? Trvá 3 týždne, priatelia, kým si vybudujete nové zvyky. No trvá len 2 týždne, kým vám nové zvyky prestanú byť nepríjemné. To znamená, že prvých 14 dní akejkoľvek zmeny je vždy najťažší. Nám ani na začiatku tejto videosérie nikto nepovedal, že kurčite, toto treba spraviť, toto urobte, bude to fajn. To je proste všetko naša iniciatíva, naša chuť do práce, naše nastavené ciele a proste nejaká snaha. Zamakať a vymakať si niečo pekné v tom živote. Máme len jeden život, jeden pokus. Ako spieva aj sám Eminem pesnička. Look, if you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted. No hovorí sa, že ak ho odžijeme správne, tak jeden pokus Boha to stačí. Záleží len na tebe, kedy si to uvedomíš a prestaneš žiť ako zombík podľa toho, kto čo od teba očakáva a len tak sa odrážať od mantinelu k mantinelu ako biliardová gula a poflakovať sa s kamošmi. Ak máš sny a sleduješ toto video, je najvyšší čas prestať sa vyhovárať a vykročiť svojim snom svojej lepšej verzii hrdo naproti. Keď si spomeniete, kde ste boli, ako ste sa cítili, aká bola tá vaša situácia približne 6-7 mesiacov dozadu na začiatku roka a kde to je teraz, ako sa cítite vo svojom tele, už poznám, ako ten progres nejak chutí. Tento rok to chutilo zo všetkých asi zatiaľ najviac. Ja stále hovorím, že nie som na tie trofeje veľmi zameraný a zaťažený, že to není to práve meritko úspechu pre mňa, ale táto trofej je pre nás všetkých, ktorí sme našli svoju lepšiu verziu. Na 2022 nikdy nezabudnem. Hneď v januári sme si s týmom naplánovali mnoho cieľov a vedeli sme, že nás čaká poriadna jazda, ktorú budete môcť zažiť s nami, načerpať motiváciu a chuť zapracovať na sebe tiež. Môj najväčší cieľ na 2022 bol vyhrať konečne po rokoch titul majstra Slovenska v našej hlavnej slovenskej asociácii. Yes. Dobre, dosmiel som sa. Obrovská osobná výzva, ktorú keď raz zvládnem, vyšlem silnú správu vám všetkým.
cvičiť naturálne má zmysel a môžete pomýšľať na skvelé výsledky. Podarilo sa a vy ste boli pri tom. A rovno poviem, že na druhom mieste skončil Tomáš Studenič. The fiercest battle I'll defend you from heroes and the sword I wield will keep you from danger. Pozrite sa! Telo ako z časopisu, no išlo mi o viac. Táto cesta bola o vylepšení sa po všetkých možných stránkach pre našu lepšiu verziu. Túto cestu ste sledovali vo videách tu na YouTube vo videosérii Patrik 2.0. Vy ste makali na svojej lepšej verzii súbežne so mnou. Osvojili ste si množstvo nových zdravších zvykov a pri vašich premenách na konci som mal s týmom riavky. Dlhé roky som sa trápil s tým, že mám nadvahu. Verím, že to pôjde ešte dole. Keep pushing. Otužovali sme v studenej vode, skoro ráno behali. A sviežich, minus 12. Cvičili tvrdo v čime, na prelieskach, kde to len šlo, robili dýchové cvičenia, jedli zdravšie, vzdelávali sa. Všetko preto, aby sme sa vo svojom tele cítili čo najlepšie. Každým dňom sme všetci boli lepší a tešili sa z progresu. Moji chalani v týme makali tiež, videli ste ich. Najprv ukázal, čo dokáže Marek, neskôr Mojo a aj Erik. Všetci sa predviedli na slovenských pódiach, kam ste ich prišli aj podporiť. Erik a Sima si tento rok premiérovo odskúšali aj medzinárodné dosky na Evils v Prahe, kde som stál v ich rohu ako tréner. Som hrdý na moju bandu. Celý Journey to Greatness team bol pri každom tomto dôležitom momente, pomáhali sme si ako to len šlo. Stretli sme sa s vami na rôznych miestach, prvýkrát aj v Česku a boli to krásne zážitky. Veľký meetup sme okrem Bratislavy spravili aj v rodnom Liptovskom Mikuláši. Merali ste k nám cesty z ďalekých kútov Slovenska a to pre nás všetkých moc znamená. Vytvorili sme jedinečné spoločné zážitky. Vidieť vás a počuť naživo z vašich úst, čo pre vás naša tvorba znamená, je veľmi silné. Dáva to celej veci hĺbku a zmysel. V podstate v tých výsledkoch, čo sa týka či športu alebo čohokoľvek, chceme veci akoby rýchlo a potom prichádzajú práve tie extrémy. U nás sa splavuje Dunajec, u nás sú plotníci, Urali. Žiaľ, diali sa aj menej príjemné veci. Všetkým sa dejú a je na nás, ako sa s nimi popasujeme. Najšťastnejšie momenty sa prelínali počas roka s tými najsmutnejšími. Opustili nás blízki ľudia v najmenej očakávanom čase a chcem im takto na konci roka venovať tichú spomienku. Nezabudneme. Tento rok som bol svedkom krásnych životných momentov a úspechov. A nie len mojich. Brácho mal svadbu, Andy sa dostala do finále Social Awards Slovensko, Mišo Barbier sa stal majstrom sveta. Erik so Simou sa zasnúbili, absolvoval som mnoho super akcií s partnermi v Slovensku aj Česku a stihol som dokonca aj v Helsinkách povzbudiť mojich hokejových noko kolegov na majstrovstvách sveta, ktoré sme všetci s nadšením sledovali v televízore. Môj život, nechcem povedať, že napredoval, ale sa rozvíjal v mnohých smeroch, pretože boli aj smutné veci, aj šťastné veci, ale každá z nich nám mala niečo dať, mala nás niečo naučiť. Keď to zhrniem, tento rok som spoznal kopec skvelých ľudí, vytvoril krásne zážitky, na ktoré nikdy nezabudnem, nadviazal nové spolupráce, poskytol rozhovory, jeden z nich aj pre Muscle & Fitness magazín a v roku 2022 som sa stal novou slovenskou tvárou Nutrendu. Som moc rád a moc vďačný za všetky tieto momenty. O mnohých týchto veciach som dlho sníval a veľmi som si prial, aby raz boli realitou.
Popri tvrdých tréningoch v gyme som sa učil s priateľmi v Bratislave stojku, robil crazy kliky, urobil som aj najťažší klik na svete. Chodili sme v partii behať, hrávať volejbal, alebo futbal na tyršák, alebo vague leg, jedli sme spolu v lete vonku melóny a spontánne si užívali jedinečné momenty plné zábavy. Po lete na jeseň, v závere roku som sa presťahoval do nového domova na Liptove. Vytvoril som pre vás nový naberací tréningový systém, podľa ktorého som plánoval ešte na seba nalepiť nejaké svaly do konca roka. Cítil som sa perfektne pripravený na rok 2023 na novú prípravu, na novú nabombenú videosériu z originálneho Liptova. Tešil som sa. Aby som vás nakopol, mal som v pláne priniesť ešte o niečo lepšiu formu a znova obhájiť svoj titul. Otázka, ale s odstupom času znie. Prečo som to znovu tak moc chcel, keď som práve dokázal, po čom som roky túžil? Prišlo, ako už viete, nešťastné zranenie. Prvé vážne v živote. Ide o čiastočne natrhnutý úpon jedného z rotátorov v ramene a okrem toho tam v tých šlachách a v tých úponoch vznikol zápal. Tak orientačne mi povedal, že to budú tie 2-3 mesiace, čo nie je najkratšie, ale potešilo ma to, pretože obával som sa, no vôbec som nemal predstavu, koľko to môže trvať v zvojenie. Už takmer 2 mesiace nemôžem cvičiť. Najprv ma to vzalo. Vnímal som to ako obrovskú tragédiu. No teraz už viem, že to bolo požehnanie. Otvorilo mi to oči. Musel som byť k sebe poriadne kritický, aby som to videl. Keby zranenie neprišlo, tak by som makal ďalej a vôbec si neuvedomil, čo sa nám tento rok vlastne podarilo. Zdvihnúť nad hlavu tú trofej a počuť váš krík bol pre mňa magický moment, na ktorý nikdy v živote nezabudnem. Všetci sme boli tak hrdí. Zdvihnúť ju nad hlavu bola pre mňa obrovská pocta. Keď som ju nad tú hlavu dvíhal, tak som mal pocit, že reprezentujem nás všetkých. A to sa mi ešte zatiaľ pri žiadnej videosérii až takto vypíkovať, vyhrotiť nepodarilo. Budem úprimný, vylejem si srdiečko, ale bol to zatiaľ najkrajší pocit môjho života. Fakt to prajem zažiť každému. Chcel som to asi zažiť znovu. No bolo to skutočne o tej trofeji? Alebo to bolo o tom, čo sme dokázali? Čo ak som to nepochopil presne? Zachutil mi úspech a zatienilo to moje pôvodné úmysly? O čom to celé je? Prečo tvorím tieto videá? 8 rokov som usiloval o niečo a keď som to dosiahol, skoro som sa v tom stratil. Ďalšie trofeje by pre mňa nemali takú istú chuť. Pre iných možno áno a nie je na tom vôbec nič zlé. O tom je tento šport. Mojím cieľom je pomôcť vám meniť vaše tela, ale hlavne urobiť z vás šťastnejších a lepších ľudí. Naplňať celý váš potenciál. To pomôže či len jednému človeku, tak to bude dávať zmysel. Či už prinesiem nejakú vedomosť, ktorú ten človek akurát potreboval, alebo to bude tá motivácia, inšpirácia. Rozhodne neplánujem ani seba, ani vás hnať za tým, kto z nás bude najkrajší, kto z nás bude mať najviac trofejí. A nechcem ani vás hnať k tomu, aby ste súťažili všetci navzájom, kto z vás bude mať najkrajšie svaly, najkrajšiu formu. Toto bola jednoducho misia, ktorú sme naplnili. Teraz s istotou viete, že dokážete viac, než si myslíte. A vďaka tejto zápletke som dostal odpovede na mnoho otázok ohľadom zdravého životného štýlu, ku ktorým by som sa možno nikdy nedostal nebyť zranenia. Paradox života. No niekto by to mohol prehliadnúť, utápajúc sa v žiali, prečo sa nešťastné veci dejú práve jemu. Tiež som bol smutný a hľadal odpovede. Ale nie tam von, hľadal som ich v sebe. Neobviňoval som nikoho iného a presne preto som toto video začal so slovami, aby ste sa na chvíľu zastavili, ohliadli späť za svojim predošlým rokom, zamysleli a možno to nastavili lepšie do ďalšieho roku. Teraz vidím lepšie než kedykoľvek predtým, čo pojem fitness a zdravý, produktívny život skutočne znamená. Vaše ambície nemusia viesť len na pódia, aby ste si vytvorili lepší život alebo aj fitness kariéru. Ale to si už nechám na ďalšie videá. V novom roku sa máte na čo tešiť. Ďakujem, že som ďalší rok mohol robiť, čo milujem a už teraz sa teším na všetko, čo nás postretne v roku 2023. Ďakujem za vaše views, vašu lásku a za to, že môžeme spolu písať tento originálny odkaz. Jedného dňa sa možno pominieme, no náš príbeh môže inšpirovať ďalších ešte dlho potom. Ako bude vyzerať ten váš? Keep pushing.